Oženiť sa. Áno, presne tak. Prišiel som sa s tebou oženiť. Miguelon, ty si sa musel asi zblázniť. Nie. Moje rozumové schopnosti sú úplne v poriadku. Prišiel som splniť sľub, čo som ti dal. Solita, chceš sa stať mojou ženou? Miguelon Camacho je v Puerto Bravo? Nie. To nie je pravda, Gisela, nie. Viem, že je to pre teba veľmi nepríjemná správa, ale je to tak. Čo tu robí Miguelon Camacho? Miguelon Camacho išiel bojovať. Tak nech bojuje tam, kde je. Žiaľ nie. Miguelon Camacho sa vrátil vo vojenskej uniforme a vystavuje medaily, ktoré tam získal. Hotový hrdina. Hrdina? V uniforme? Aké medaily? Gisela, spamätaj sa. Miguelon bol celý život s babelcom. Ak má medaily, musel ich ukradnúť. A vieš, čo sa stalo? Pri najlepšom dezertoval a prišiel sa schovať za mamine sukne. Nie, Alirio. Miguelon sa vrátil, aby napravil katastrofy, čo spravila Michelle. A prestaň sa správať ako závislivec. Vieš, že Miguelon nikdy nebol zbabelec. Ja som závislivec, Gisela. Vravíš o mne? Na čej strane stojíš, ha? Na tvojej. Práve preto chcem, aby si bol oboma nohami pevne na zemi. Potom musíš uznať, že nejaký Miguelon Camacho nemá čo robiť tu v Puerto Bravo, rozumieš? Nemá tu čo robiť! Radšej sa priprav, braček. Lebo je zrejmé, že Miguelon sa vrátil do Puerto Bravo, aby splnil sľub, ktorý dal kedysi Solite. Seňorita, neviete, aká ste krásna a ako veľmi vás milujem. Neviete si to ani len predstaviť. Láska moja, prosím ťa, vrav mi to stále. Som šťastná, keď to počujem. Milujem ťa 1000-krát. Vieš, ja urobila som veľa chýb a urobila som ich viac ako ty, lebo som bola arogantná a sebecká. Áno, je to tak, ale všetko si to vymazala svojimi nežnosťami a boskami. Pamätám sa, keď som ťa prvý raz poboskal tu, v tomto jazere. A ja som ťa tak odmietala. Bola som hlúpa. Umierala som túžbou, aby si neprestala boskával ma ďalej. Naozaj? A ty si sa nevzdal, lebo si bol bezočivec. A keď si priblížil svoje telo k môjmu. Láska moja, každúčku noc sa mi snívalo o tvojom vášnivom objatí. A neprestalo to. Stále sa mi o tebe sníva. Som nahý? Nie, ja som predsa seňorita. Tak dobré, ak to chceš. Niekedy aj si. Vraj ti Santos Torrealba zachránil život. Áno, krstná mama. Ohrozil svoj život, aby obránil môj. To je zvláštne. Vôbec sa mi to nepáči. Nepriateľ nikdy nepomáha svojim nepriateľom, pokiaľ od nich niečo nepotrebuje. Ale Santos ma o nič nežiadal, krstná. Nič nechcel na oplátku. Pretože ignoruje náš starý zákon. Ale ty, chlapče, veľmi dobre vieš, že ak ti raz Santos zachránil život, ostávaš jeho dlžníkom. Áno, viem, krstná mama. Dobre si premysli, ako mu to oplatíš. Je len jediný spôsob, ako mu to možno vrátiť. Keď on zachránil môj život, ja zase zachránim jeho. Nepovedala som, že mu máš byť oddaný. Nik ťa nenúti dodržať starý zákon. Vážim si vás, lebo ste pre mňa veľa urobili. Ale dobre viete, že ak nedodržím starý zákon, moji potomkovia zostanú prekliatí 1000 rokov. Áno, viem. Preto mi to nemusíš opakovať. Ale viem aj to, čo ťa čaká. Santos sa ožení s Mariou Teresou Montiovou, ktorej otca si práve ty poslal na druhý svet. A ktorá vyjde najavo. Buď si istý, že ti Santos Torrealba spočíta dlžobu, ktorú voči nemu máš. Zaplatíš životom. Sám ťa zabije.
A nebude ani trochu ľutovať. Santos Toralba. Ako ťa mám poboskať? Akým druhom bosku? Takým, ktorý si budem pamätať až do konca života. Santos, láska moja, konečne som dosiahla, že si bol mojím. Veľmi dlho som snívala o tom, že sa za teba vydám. Ľúbiš ma, Santos? Naozaj ma ľúbiš, alebo je to len preto, že čakám tvoje dieťa? Nie, ľúbim ťa. Ľúbim teba aj naše dieťa. Ľúbim vás oboch. Miláček. A Santos. Áno, určite ma mal veľmi rád. Ako je to možné? Santos ľúbil aj naše dieťa. Od tejto chvíle ste manžel a manželka. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Santos, môžeš poboskať nevestu. Všetkému je na vine Maria Teresa Montiová. Možno ťa oklamala. Ona klamala všetkých. A možno ti počarovala. Ale ja sa to dozviem. A nepotrvá to dlho. Budeš sa kajať, Maria Teresa Montiová. Zničím ťa bez štipky súcitu. Budeš navždy pikať za život môjho dieťaťa. Senior, myslím, že naše medové týždne začneme predčasne tu, v našom jazere. V našom raji. Hrozné. Mali by sme počkať aspoň, kým budeme mať prstienky. Prstienky? Čo je? Čo sa stalo, drahý? Musím ísť vyzdvihnúť prstene. Dnes nám ich privezú do dediny, señorita. Ale dnes... Santos! Santos, kam si sa vybral? Santos! A to ma tu necháš len tak? Samu? Ako prst? Musím ísť, inak to nestihnem. Ale chvíľočka ťa predsa nezabije. Len chvíľočka, len chvíľka. Chvíľočka, asi nie. Potom pôjdeme spolu.